Národná a demokratická revolúcia v Československu, ktorá sa začala vypuknutím Slovenského národného povstania, našla širokú odozvu a podporu. Vo veľkom počte sa do nej zapojili okrem Poliakov, Maďarov, Nemcov a Ukrajincov aj českí, francúzski, srbskí, bulharskí a iní antifašisti, utečenci zo zajateckých a pracovných táborov. Ťažko vyčísliť pomoc, ktorú poskytol Sovietsky zväz priamou účasťou sovietských partizánov, materiálnou i morálnou pomocou, karpatsko-duklianskou operáciou i prepravou československých jednotiek na povstalecké územie. Zástupcovia takmer 30 národov a národností sa spojili v Slovenskom národnom povstaní do boja proti spoločnému nepriateľovi fašizmu. Martin Kučera prešiel so svojím práporom Kosatec do Hvor a pripojil sa k partizánskej brigáde Stalin. Brigáda pod velením kapitána Červenej armády Grigoria Mironoviča Lošakova operovala v priestore Čertovica, Malužina, Kráľova Lehota, Liptovský Hrádok, Porúbka a Demenová dolina. V oddieli bojovali Slováci, Ukrajinci, Rusi, Bulhari a Juhoslovania. Po obranných bojoch v septembri a októbri 1944 na Hornom Považí, kde sme nemeckým fašistom narobili poriadne straty, či už na ľuďoch, ale aj na bojovej technike, veď sme im zničili aj pancierový vlak medzi Kráľovou Lehotou a Východnou, rozhodol som sa prejsť so svojou vojenskou jednotkou na partizánsky spôsob boja. Nebola to ľahká vec. Zima bola pred dvermi a výstroj iba letno-zimná na nízke Tatry biedna. Stavba zemlianok a hlavne otázky zásobovania proviantom boli životne dôležitými otázkami. Rozhodujúce bolo nadviazať spojenie s obyvateľstvom podhorských obcí, lebo od nich záviselo, či budeme žiť a či budeme schopní bojovať až do víťazného konca. Veď to nebola maličkosť zásobovať a uživiť v nepriateľskom zázemí niekoľko stoviek bojovníkov. Aj túto najťažšiu úlohu sa nám podarilo zvládnuť vďaka spojeniu a dobrej organizácii najmä komunistov našej brigády s ilegálnymi organizáciami komunistickej strany v Liptove. V tejto spolupráci nešlo iba o zásobovanie, ale aj o koordináciu všetkých organizačných a propagandistických úloh súvisiacich s národno-oslobodzovacím bojom. Hovoriť o tomto všetkom bola by pravda, že iná rozsiahla kapitola. Po krátkom čase, keď sme sa utáborili v horách, keď sme poukriali aj na duchu, začali sme znovu robiť prepady na nemecké vojská, ktoré ustupovali na západ pred Červenou armádou. Po týchto bojových akciách už sme neboli sami iba Slováci a Česi. V novembri v roku 1944 odišiel z nízkych Tatier na východ náš susedný oddiel Francúzov, ktorí celé povstanie statočne bojovali pod velením kapitána de la Nuriena. V Vilanovskej doline pod Poludnicou kapitán de la Nurien zanechal 9 nemocných a ranených, ktorých som sa ujal. Neskôr bojovali v našej jednotke až do spojenia sa s Červenou armádou. V decembri spojili sme sa s oddielom sovietských parašutistov a tak pribudli k nám Rusi, Ukrajinci, Gruzínci a iné národnosti Zvazu sovietských socialistických republik. Už nás bolo vyše 400. Pre spestrenie národnosti mali sme medzi sebou aj jedného čistokrvného Američana, ktorého sme zachránili ako strelca z Liberátora. Jeho lietadlo pri bombardovaní Dubovej Nemci zasiahli, takže posádka musela vyskákať z horiaceho lietadla na padákoch. Zachránil sa, mám dojem, iba sám. Ostatných Nemci postrieľali ešte na padákoch. Národnostné zloženie pestrosti našej partizánskej brigády Stalin II
rozmnožilo sa v januári 1945 o 40 Maďarov, ktorí prešli v Liptovskej porúbke do našej brigády z maďarského pluku, ktorý bojoval s Nemcami. Spolu s nimi prešli aj Juhoslovania a Rumúni. No nikomu neprekážalo, že veliaci jazyk bol slovenský alebo ruský. Povelom každý rozumel. Bojovali sme proti tomu istému nepriateľovi, proti fašizmu, a v takom boji platí len jeden jazyk, statočný boj až do konečnej porážky vraha. Nikto sa nespytoval, či vedľa neho bojuje Rus, Francúz alebo Maďar, lebo si bol vedomý, že ide o spoločného nepriateľa a navyše veď každý bojoval aj pre svoj národ. V januári roku 1945, keď Nemci ustupovali v dlhých kolónach pred Červenou armádou, počkali sme si na takúto kolónu na ceste východne od Liptovského Hrádku a prepadli sme ju palbou zo samopalov. Zničili sme 2 nákladné autá a 2 osobné sme ukoristili a okrem toho veľa kusov hovädzieho statku, oviec a ošípaných, ktoré Nemci hnali pred sebou. Takto bojom sa nám podarilo odbremeniť naše statočné obyvateľstvo, ktoré nieslo hlavnú ťarchu nášho zásobovania. Koncom januára, asi týždeň pred príchodom Červenej armády do Liptova, vyhodili sme Nemcom na železničnej trati medzi Liptovským Hrádkom a Kráľovou Lehotou vojenský transport tankov a kanónov a tým vyradili sme ich hlavnú železničnú tepnu na 4 dni, keď vtedy však už jednotky Červenej armády prichádzali. Po skončení partizánskych bojov celá naša partizánska brigáda v počte 400 skúsených bojovníkov pripojila sa k prvému československému armádnemu zboru a naši chlapci bojovali ďalej o Liptovský Mikuláš, Martin, Žilinu, Vsetín až do konečného víťazstva. Naši spolubojovníci iných národov a národností odišli, pravda, že po spojení s Červenou armádou k svojim a taktiež bojovali každý podľa svojich možností až do konca vojny.